mi to jedno, oni so mnou tam aj tak nechodia. Dostanem zábalky pri nás parafín. To je všetko, hej? Dostanem potom, že ultrazvukom mi 3 minútky prejsť a to je všetko. Najlepšie by bolo rozmasírovať. Na čo nejdeš masírke? Bože, keď to toľko peňazí stojí. Akože čo je veľa peňazí? 13 eur za to. Lebo by som potrebovala najmenej 5-6 eur. Ešte najlepšie. Mohla by som si to dovoliť, keby mi penku preplatili, že som mesiac bola na penke. Dneska mi povedali, že mi nič nepočuli, že som poistená. Takže mesiac som bola na penke. Jasné. Hádam. A Fedor. A ty zdrhla, pozri. Aha, kde je? Odišla. Povedz si niečo. Ešte som nepočula to vo Týmko, že aké sú správy. Oni, doktor mi povedal, že keď chceš len fotku, tak to ti stačí Povedz. Ale ja si ťa poznám z detstva, vieš? On je kanon proste, Je môj vieš? doktor. Podaj mi to. Podaj to. Padlo mi to. 50 eur. Máš aj video. Padlo mi to. Tak to nepíska. Ale dneska večer dovolený som bola s Fedorom, sme boli s ale v tom dolnom a nepovedal som, koľko bude vážiť. Ak sa bude vyvíjať, ako to teraz pomeral, tak mi povedal, že bude mať od 2800 do 3000 a narodila sa, mala 2990 a keď si ešte v porodnice 2850. Takže ako fakt, ako bol dobrý. Akorát som zrovna mala smolu, že keď som tam prišla, tak sme zavolali k pôrodu, takže som si to tam troška musela odsedieť, ale tá bola zlatá, dodýchaná, zaviedla, čaj mi uvarila, čas mi Robili v nedelu. Robili sme v nedelu, kudečka. Ja som na si myslela, že všetko nedalo sa to, že len nedalo. Takže ja som potrebovala, som mala posledný deň, kedy sa vlastne nedalo. Hej. Doviezla som sa tam sama. Odsedela si. Odsedila som sa tam. Veď to nemohlo ísť, lebo